Tačky. Takto letia tačky, tačky, takto lietajú. Ešte raz ukáž ako? Ako letia tačky. Takto letia tačky, takto pijú vodičku, takto pijú vodičku, hore kúkajú. No ešte raz. Ako letia tačky, tačky, takto lietajú. No, ona nakakala, maminka to môže cítiť. Kočinko, koč. Všetci robme tak, zdvihnime si ručky hore, zaťapkáme si do vole, ťapí, ťapí, ťap. Potom môžem dať oné video na internet, tak môžu aj oni vidieť. No. Čo to? Ručky hore. Ahoj. Ahoj moje malinké. Tomuto na lyžičku, na vidličku. Keď dáme ti aj toto rukavičky dole, áno. No poď. Poď tu No, som. pozeraj malinku, pozeraj, aha babiku, pozeraj. A maminka ťa som potí, pozeraj. No. Poď tu je bábätko, pozrite sa, tu je naše malinko. Poď aj starku máme tu na. No, starku nemusíš fotiť. Poď pozrite sa, všetkých tu máme. Kde si to? Krtko, brdko. Poď. Plienočku si zobrala, áno. Čia to je? Pozrite na Čia to je túto našu plienka, malinku. Povedz, bola som u pána doktora, odvážil ma, povedal, že som pribrala už. Pribrala som 10 dekov za týždeň. No, povedz, aká som ja veľká. Áno, moje zlaté. Čo je to? Ukáž. Áno. 17 dekov, nie 10. Mala 2,75 a teraz mala 2,87. 12. Tak pribrala. Čo je to? Áno, moje zlaté, poď, maminka si ju prebali, poď.